Čaute ľudia, zdravím vás, moje meno je Jomi a vítam vás opäť v dnešnom videjku. Áno priatelia, dnes budem reagovať na Gypsy Nicole. Prečo? Lebo je tam napísané vlastná tvorba. Preto ma to zaujalo. Vy, ktorí viete, viete, že už som nejaké tie videjka točil na ňu. Tam dole v popisku ti nechám odkaz na tie videjka, ak si tu nový. A zároveň ti radím, odber, zapni si zvonček, aby si bol informovaný o mojich videjkách. Veci, ktoré sa povedia v tomto videjku, nie sú nejako zamerané voči osobe alebo zúčastneným. Je to čisto môj objektívny názor na hudbu. Takže priatelia, keď už máte hotový odber, zapnutý zvonček, tak poďme si vypočuť. Počkajte, volá mi moja žena. Haló? A kde si? Ja aj v Lidli si? Hej. Majú Goja? Hej. Nemajú? Tak one paprčky. Nemajú paprčky. Ja neviem, tak kúp mi one prasačie rypaky, pozri, či majú. Hlboko mrazené. Ani to nemajú. Dobre, tak zober mi nejaké ovocie. Ideme na samotnú skladbu. Gypsy Nicole, Sarjivava, oficiál videoklip, vlastná tvorba. Takže hneď na začiatok. V prvom rade cením to, ako som už niekoľkokrát spomínal, že to je vlastná tvorba, že ste sa do toho pustili. Cením to, že to je kvalitná kamera, máš tam nejaký fokus v pozadí, zaostrená si, to je v pohode. Ďalšia vec je tá, vypočujeme si. Veľmi lacno na mňa pôsobí ten klavír. Nemyslí teraz, že mi napíšeš. Však tie klávesy stáli 3000 alebo 4000 eur. To sa tak obrazne povie. Proste to hranie je také amatérske. Ako neviem prečo, Nicole, ale ti ide do smiechu. Z toho všetkého. Jednu vec vám poradím, hej? Lebo už keď robím toto videjko, tak musíš si nejaké pozitívne rady zobrať z toho, áno? Keď robíš akýkoľvek klip, alebo kdokoľvek robíte akýkoľvek klip, tak všetky tie tvoje pocity, ktoré nehaš tam, že ti ide do smiechu, alebo nemáš náladu, alebo máš tremu, tak to všetko tak aj pôsobí na človeka, ten, kto na to pozera. A jednoducho mi to príde také, že proste ako keby sa nevieš tváriť pred kamerou. Nemusíš byť filmový herec svetového razu, ale zároveň, keď robíš videoklip, troška tým hercom musíš byť. Žiadne uškrňanie sa, žiadne nejaké tvárenie sa, áno? Hej, takže do budúcna troška viacej vážne brať tie veci, ale ja viem, to je aj o kamerovaní a tam je veľa toho. Dobre, poďme ďalej. Ďalšiu radu ti dám. Za toto je veľmi, veľmi lacné a slabé amatérske, že jednoducho akože kamera a ty sa z ničoho nič chrbát a z ničoho nič sa otočíš. Hej? Pozrieme si to ešte raz a poviem ti, ako do budúcna to spravte inak. Takže, keď chcete takéto zábery robiť, tak nie, že ty sa otáčaš do kamery. On by sa mal zvrtnúť s kamerou, on by ten záber mal spraviť od teba a ešte lepšie by bolo spoza stromu
alebo tie také prestrihy. No to zase to, vieš, to sú veci, ktoré sa musíš troška venovať kamere, editovaniu. Stále sme iba na nejakých radách, alebo ako by som to povedal, ale k pozitívnym veciam sa ešte dostaneme. Chvíľku vydržte. Toto je taký model Gypsy Nicole. Však každý spevák, každý hej, muzikant, alebo ako by som to nazval, má svoje určité piesne, ktoré ťa prezentujú. Proste toto prezentuje teba, to, tie bicie, to všetko. Tým chcem povedať, že máš svojich fanúšikov, ktorí ťa počúvajú, ktorí ťa majú radi. Ale zároveň chcem povedať, že veľmi ste na to išli ako keby slabo. Nevrazili ste do toho čas, toľko peňazí a možno toľko snahy. Lebo štúdio je zvukovo veľmi zle, tým pádom, že ja keby áno, idem točiť videoklip a mám možnosť, tak idem do nejakého perfektného štúdia. Tým pádom audio by bolo o mnoho lepšie, lebo veľmi na mňa pôsobí to audio aspoň v slúchadkách celkovo takto, tak stredovo, výškovo. A čo sa týka toho videoklipu, vieš, to není iba o tom človeku, čo je kamerovaný, ale samotný kameraman. Keď ti dobre poradí, ako sa máš tváriť, z ktorej strany, ako som spomínal, pôsobí to o mnoho lepšie. Ty, keď spravíš videoklip, tak o 80% má viacej pozretí tá pieseň, ako bez videoklipu. Človek sa rád pozera proste na ten vizuál, na to video. A tým pádom vám hovorím aj to, že dakedy aj keď skladba, povedzme, není veľmi podarená, tak si získa ľudí aj s tým videoklipom. Že ten videoklip tam dodá ešte tú väčšiu chuť a to väčšie, že idem si to vypočuť a pozrieť. A zároveň naopak, dakedy povedzme, nemusí byť výborný klip, že je odflaknutý a čo ja viem čo, ale keď je krásna pieseň, tak proste je krásna pieseň. Svetový spevák, áno, interpret, nebohý, Michael Jackson. On sa preslavil jasne tým, že krásne spieva, má skvelých hudobníkov, muzikantov, proste jeho skladby sú nesmrteľné, ako sami viete. On, Michael Jackson, tie klipy, čo robil, videoklipy, potom už akože neskôršie, keď bol starší, tak jednoducho oni dakedy choreografiu trénovali aj pol roka, tie tance a to všetko. Jeho proste fanúšikovia, oni nevedeli o ňom len ako o spevakovi, ale aj o človekovi, ktorý má nehorazne perfektné videoklipy. Takže toto všetko hrá rolu. Videoklip plus pieseň. Ale toto mi príde ako keby, no poďme odprezentovať, aká som ja pekná, kamera mám pedál, ty pôjdeš takto po chodníku a ja ťa budem spredu kamerovať, hej? Joj, tak toto som nevidel. Toto dodalo tomu videoklipu nehorazne krásnu, pozitívnu energiu, lebo viem, že to je tvoje dieťa. Pričom vám prajem veľa zdravia, lásky, šťastia, Božieho požehnania. Krása. Toto je už také v pohode. Mhm. A zase ti troška pusa nesedí do hudby. Videl si také nepresné. Ó, teraz úplne ušlo tam ten timelapse. Mm.
ten spev má taký zvláštny efekt. Slabota audio. Predsa, aha, už keď ideš bokom, tak to stále vyzerá lepšie, ako keby oproti kamere. Pozeraj. Áno. Prostredie pekné, krásne, nejaký prístav. S takýmito zábermi nič nepokazíš, áno, čo sa týka pozadia. No, na konci ten záber akože bol taký, že... Takže na záver to takto uzavrem. Cením to, že to je vlastná tvorba, za to tlieskam. Text je taký klasický, ale takéto piesne sa o láske, o stratia, čo ja viem, čo to sa robilo, odjak živa aj sa také budú robiť piesne. Čo troška by ste mohli pozmeniť? Radšej si zaplatím a idem do nejakého štúdia. Zároveň ten videoklip, no dobre, pekný, klasický, len tie zábery, áno, to už je, povedzme, práca kameramana a editora, by som povedal. A ďalšia vec takto. Ty, Nikol, si so svojou kapelou viacej doma na pódium, proste, že vy ste lepší v hraní, ako v prezentovaní sa s videoklipmi. Ale tvoj názor možno bude nejaký iný, tvoj pohľad je možno nejaký iný. Napíš do komentáru, čo si o tomto myslíš, čo som povedal. Zároveň budem rád, keď mi aj ty, Nikol, alebo členovia kapely, keď mi napíšete nejaké vyjadrenie k tomuto, lebo fakt, môjim účelom nebolo uraziť, ja som vás ani neurazil. Skôr taký pohľad na vec. A zároveň, ak nemáš ten odber a sleduješ toto videjko, budem rád, keď tam klikneš takzvaný subscribe alebo odber, lebo blížime sa k tým 20 000 odoberateľom. A pre dnešok je to asi všetko. Moje meno je Jomi a vidíme sa čoskoro. Ďakujem vám veľmi pekne a majte sa krásne.